prípade, keď to ten investor strašne potrebuje, lebo ja neviem, treba zavrieť stavbu, zatvoriť otvory, lebo zima, neviem čo, kopec vecí znie to neuveriteľné, kopec vecí sme prepravovali lietadlami, tam zase platia iné pravidlá pre nakladanie. Samozrejme, určité rozmery len vám do lietadla zoberú a to musí platiť na milimeter, lebo inak nie. Hej, musíte dávať pozor na sklá, aby ste vedeli, že či vám to ide v natlakovanom priestore, nenatlakovanom priestore, vnútorný tlak tých skiel, dokáže tie sklá počas prepravy lietadlom rozbiť a kopec iných vecí, na ktoré Sú to musíte práve dávať veci, pozor. na ktoré bežne ľudia nemyslia, alebo ani si neuvedomia, pretože keď cestujete v kabíne, tak je to niečo úplne iné ako náklad, ktorý proste zrazu je v úplne inom tlaku a tie sklá to naozaj nemusia dať.